Neviem, ako je to možné, ale minulé Discord mi mali opäť obrovský úspech, je tam strašne veľa počet lajkov, si to úplne rozbili, ten like button, takisto zhliadnutia, komentáre, úplne proste pecka. A preto si dajme ďalšie Discord memes. OK, dámy a pánové, ako prvé memečko tohto dňa tu máme lietadlo. No ako smejte sa. Ide o to, že keď som bola na oslave kamarátových narodení, tak som tak chillovala na chrbte, som tak ležala, pozerám na oblohu a letelo tam lietadlo a neviem prečo, ale prišlo mi ako dobrý nápad povedať len tak out of nowhere airplane! A proste všetci boli ticho a ja tak proste ležím a že... Viene som retard. 15-ročný fanúšik. Ogi chce za obrázky... peniaze? Keď donatuješ celý stream a potom si vyžiadaš refund. A potom som povedala... Lietadlo! Ogin fanúšik, Ogi je chlapec. Change my mind? Keď Ogi otvorí po pol hodine chat a je tam spam. Let's get this shit over with. Jo, to som raz bola takto proste celý deň mimo Discordu a prišiel som tam večer o polnoci a tam totálne spam. Tak dostal Kybertop mute. Môj správca serveru. Ogi, potrebujem viac pozornosti. Napíš plesknem ti. Roleplayuj s Ašarou. Čo takto spraví ten stream, keď ho oznámíš? Už som niekoľkokrát písala na Discord, že dnes o 7 bude stream a... potom nebol. Ogi, ja som učiteľ informatiky. Môj maker je lepší ako Sony Vegas. Ogi bude mať dnes večer stream. Nikto ti to tu už nezožerie. Keď Ogi povie, že ide spať. A je tu ešte ďalšie 3 hodiny. Ó, bro, vidíš ten mega čandelier, čo tam je? To je úplne najkrajší čandelier, zober ho. Jo, tieto mamečka sú... asi 2 mesiace staré, čiže... Áno, furte isté mimi dokola. Chandelier. Tak toto bolí. V čom to animuješ? V programe Sai a potom Sony Vegas. Keď si pozrieš popisok videa, nájdeš to tam všetko. Prepáč, ozaj, koľko máš rokov? Pretože každý stream mám v popise videa často pýtané otázky a každý stream asi tak 20 krát tam je otázka, koľko máš rokov, v čom animuješ, ako sa volá ten program, kde bývaš? Ogi, bude stream o koľkej? O 19. Nepovedala som, ktorý deň. Ja som mal dnes večer plány, ale Ogi povedala, že bude stream. Bude? A potom som povedala lietadlo. Ogi odíde na 30 minút z chatu. Chat Kybertop. Keď si sa subscribol na Ogin channel a už ti je všetko jedno. Aha, pozri, to je ten youtuber. Ale oci, ona je dievča. Keď sa nikto nesmeje a povedala som lietadlo. Lebo ja som tam proste ležala a ja úplne airplane! Etetel says one sentence in chat and everybody from Ogi and Shrabi loses their minds. Pretože Ašara príde, napíše úplnú blbot a všetci sú like. Máme bože, falický objekt, to je úplne úžasné, budem používať! Ogina mačka, keď sa po 5 hodinách otvoria dvere na balkón. Pretože sa mi už párkrát stalo, že som zabudla mačku na balkóne. Ale však ona tam nezomrie pre Boha, veď má tam vzduch a není tam... minus 30, aby tam zomrela prebávať. Mačky normálne chodia po vonku. Ogi, keď sa dorenderuje video a zistí, že už na niečo dvakrát zabudla. To sa mi stalo včera. Keď je Ogi stream a čakáš, kým prečíta tvoju správu, tak čakaj rýchlejšie. Ogi stream neprečítala moju správu, neboj sa ani moju. Lebo je tam 50 ľudí, je tam 40 správ za minútu a ja nestíham to všetko čítať, keď tam sú úplne blbé otázky niektoré a proste... Ogi, Ogi, na čo ti sú teraz tie tvoje videá? Mala si sa nám radšej venovať. To je asi parodia na to, ako mi mačka zapla plyn v kuchyni a ja som o tom nevedela. Ginuje dievča. Ginuje chalan a má masívneho kohúta. Lebo proste z ničoho nič začalo na mojom serveri memečko, že má ginučiči, a teda pardon. Ginučiči. Masívneho kohúta na zahrade. A fur píše v mužskom rode, pritom to je dievča. Ó, to je zlaté. Ginuje baba. Ale ne, je to retardované.
teda štedavijú od Ogi a Etetel. Keď sa Ogi začne hádať s Etetel, mám come pick me up, I'm scared. Keď niekto povie, že Ginu je baba, we don't do that here. Ginu aj masívny kohút, Ginu je dievča. I'm not straight, akože týpka oznamovala, že nie je na chalanov. Ginu vyzerá takto, pretože je chalan. OK, maybe I am straight. A vezmeš si ma, Ginu? Nie, ja už mám trúholník. Čo? Vidíš, prísahám, ja si idem pre ten plastový príbor a sa podrežem. 20 fotiek vyfotených sekundu pred katastrofou. Toto je z jedného streamu, kde som čítala návod od Kinder Vajíčka. Ich mag pelcige anzüge beste Sprache das. Nenávidím nemčinu. Má haule peníze? Well yes, but actually no. Pretože kde do môjho streamu. Viete, ako som ravela, že niekedy napíšem na stream, čo? Na Discord, že bude stream a potom nebude? Mali by ste záujem o stream zanimovania bez komentovania zajtra, pred dvomi týždňami. Hogi pred týždňom. Včera som sa vás pýtala, či by ste mali záujem o stream bez komentovania, no bohužiaľ ho dnes už nestíham. Stream dnes večer stream. Ak ma dnes neprejde chuť kresliť, tak by som dala večer neskôr stream, ale ešte uvidím. Či by ste zajtra dali ten stream bez komentovania? Hogi aj streamy? Oh shit, here we go again. No a keďže ďalšie memečka sú už na ďalšie memečko, čo vzniklo počas ďalšieho streamu, ktorý som konečne mala, tak to sa dám zase na budúce, lebo také tematické opäť. OK, čiže dnes sme riešili to, ako mám, alebo vlastne nemám streamy, a ako ich furt odkladám a odkladám, plus sme riešili lietadlo, ktoré bolo strašne vtipné. Tu by som tento diel Discord memes už ukončila, nakoľko som už povedala prečo. Dajte sem určite like, komentár, odber, podporte túto sériu ešte viacej tak ako doteraz a uvidíme sa ako ďalšie videá. A zatiaľ, adios.